Dobre, takže čaute, moje meno je Jurčík a vítajte pri... Hovorila som. Skús to ešte raz. Večak. Takže čaute, moje meno je Jurčík a vítajte pri ďalšom unboxing videu. No, takže v tomto videu otvoríme balík z Airsoft Pro a pozrieme, čo vlastne nám došlo. Vyťahneme si taktický nôž. Ďakujeme za váš nákup. Darček, nálepky Airsoft Pro, faktúrka. Máme tu, tak narýchlo začneme. 0,36 BBčka, BLSka do DMRky. To si ukážeme v ďalšom videu. 0,25, takisto BLSa do... Uvidíme do akej zbrane. 0,28 BLSa, 0,36 BBčka používam do DMRky, ktorá je trošku výkonovo vyššia ako by mala byť. 0,25 budem používať do takej základnej zbrane, ktorú si dokážete bežne kúpiť. Do lesa by som skôr odporúčal 28, tie sú ťažšie, kvôli vetru. Ak fúka silnejší vetor, tak tieto 25 nebudú také presné ako skôr tieto 28. BLS kvôli tomu, lebo je to overená značka, čo sa týka pomer cena kvalita. Takže máme tu dvakrát LiPo batériu, jedna z jednotku 1500 mAh, dve baterky s T-DIN konektorom. To si ukážeme potom neskôršie. Takže dve bateročky, zídu sa. Ďalej, tu máme set vzduchotechniky, čo sa týka piest, s kovovým ozubením, hlava valca, takisto kovová a valec. Ako vidíte, je to s dierou, takže to pôjde na zbraň, ktorá je menej výkonnejšia a to skôr je na kadenciu, kde budem používať aj tieto 25 guličky. Takže to máme set vzduchotechniky od INC. Drž, som ti povedal. Set vzduchotechniky od ENCčka. Vidíte. Takže tam máme vzducharinu. Potom tam máme oko na popruh, na zbraň. To ukážeme si potom do ďalšieho videa kovové. Na viacero možnosť uchytení. Máme tu ventil na Glock 17. Aj s tesnením. Guličkové ložiska 6 mm do mechaboxu, do ktorého som myslel, že budú pasovať, ale uvidíme, či to sú naozaj 6 mm. Ďalej tu máme dva kovové 70 ranové zásobníky, tlačáky verzie M. Preto kovové, lebo vydržia viacej ako tie plastiaky. Predsa aj keď to hodíte do vesty a bežíte s tým, tak je to také realistickejšie, ako keď tam máte plastiaky, takisto keď vám spadnú na zemi v budove, tak vydržia. A tlačáky preto, lebo keď idete s točnými zásobníkami, tak zhruba všade ticho a idete len vy a tlačáky. Sorry, točáky. Takto asi vy idete s točnými zásobníkami po budove. Na rozdiel od tlačákov nepočuť nič. Takže výhoda, preto tlačáky realistickejšie. A posledná vec. Posledný je plyn Protegas značky. Preto tento, lebo je kvalitnejší, 800 ml a čo sa týka, je tam plastová tríska, nie kovová, takže chráni tesnenia. Hej. Takže ak sa vám video páčilo, tak budem rád, keď tam zanecháte like alebo dislike, to už nechám na vás. Taký komentár ohľadom takých vecí, čo som tu vlastne vám ukazoval, alebo čo som si objednal, či sa vám také veci páčia, alebo prečo som z toho objednal, alebo či sú dobre, alebo zlé, podľa vašich skúseností. A takisto nezabudnite tam pasnúť odber a vidíme sa pri ďalších videách. Čaute. Pre ďalšie videá. Pre ďalšie videá vidíme sa v ďalšom videu. Dobre, odber pre ďalšie takéto videá.
Zase ma tu otravujú. Ináč vychytávka. To si ukážeme v ďalšom videu. Uvidíme, či to bude unboxing, alebo bude to, čo to bude, alebo bude sa to týkať ohľadom takých zbraní, tak to vôbec nie. Dobre, asi by som šiel ešte raz. Boha! Som kázanku.